Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Čo nové v ŠFRB. Dnes sa porozprávame o našom novootvorenom klientskom centre a viac nám o ňom povie generálny riaditeľ štátneho fondu rozvoja bývania Milan Lipka. Milan, ahoj. Ahoj. Tak prečo vzniklo klientské centrum? Klientské centrum vzniklo ako jedna z ďalších aktivít nášho proklientského prístupu a takej dlhodobej snahy byť bližšie k našim žiadateľom, klientom. Často chodíme do regiónov, máme veľmi prehľadne spracovanú webovú stránku, kde žiadatelia si nájdu, čo potrebujú. V dohľadnej dobe spustíme nový chatbot, ktorý bude veľmi napomocný. Trošku sme upgradeli aj call centrum. No a vyvrcholením, alebo jedným z vyvrcholení bude práve toto novootvorené klientské centrum, ktoré by malo slúžiť prevažne fyzickým osobám, pretože tí majú najmenej skúseností so žiadaním o úvery, dotácie a podobne, celkovo s tou byrokraciou. Takže týmto by sme mali trošku výjsť v ústrety, aby čo najkvalitnejšie žiadosti k nám prišli. Čiže nie je to len také, že neviem, o čo idem žiadať, alebo neviem, akú podporu chcem a idem sa poradiť. Je to už vyslovene, že mala by som vedieť a pravdepodobne teda skôr tie fyzické osoby, ako napríklad samosprávy alebo obce. Áno, samosprávy, obce, mesta, ale aj iné právnické osoby zväčša realizujú projekty ďaleko drahšie, trošku komplikovanejšie. Pre nich bude celkom iná platforma zriadená na konzultovanie a nejakú takú komunikáciu, či už technickej časti projektu ekonomiky, ale keď sa vrátim k fyzickým osobám, áno, pre nich je to primárne určené, pretože to sú bežné byty a rodinné domy, čiže týmto chceme výjsť v ústrety a samozrejme nepredpokladáme, že na call centrum príde niekto, kto nevie ani, že toto existuje, čiže už zrejme nejaká myšlienka tam bude. Samozrejme ľudia vedia využiť či už tú webovú stránku, chatbot, call centrum, prípadne mailom sa opýtať, ale samozrejme niektorí potrebujú ten fyzický kontakt, pretože nemajú dostatok skúseností, nevedia sa možno správne opýtať a v záujme toho, aby tá žiadosť naozaj bola čo najkvalitnejšie teda napísaná, predložená, tak naši pracovníci klientského centra prevedú celým procesom prípravy žiadosti až po predloženie týchto žiadateľov. Na dôvážok samozrejme predkladajú sa žiadosti na mestských úradoch. Tam pracovníci samozrejme v tom prvom slede vedia dať tú informáciu, vedia poradiť, ale máme skúsenosti, že sú rôzne špecifika týchto projektov, ktoré už naozaj je potrebné konzultovať priamo na ŠFRB a preto to je práve novootvorené toto klientské centrum. Čiže sa predpokladá, že asi aj nejaká tá chybovosť, čo bola v žiadostiach a v dokumentoch, tak by sa trošku mala teda obmedziť. Áno, tá chybovosť je samozrejme a čím kvalitnejšie tie žiadosti budú spracované, tak aj pre nás to má veľmi veľký význam, pretože nestrácame toľko času. Samozrejme sme veľakrát atakovaní, že je príliš veľká byrokracia na ŠFRB, že spracovanie alebo posúdenie žiadostí trvá príliš dlho, no samozrejme v 90% je to kvôli tomu, že tie žiadosti nie sú dobre spracované, predložené. Proste musíme dožiadavať týchto žiadateľov o vysvetlenie, doplnenie a podobne, takže čím kvalitnejšia žiadosť bude, tak tým aj kratší čas bude posudzovaná a dôjde k samotnému čerpaniu úveru. Kde ľudia môžu nájsť toto klientské centrum, kde môžu prísť? Klientské centrum sa nachádza v Bratislave na Lamačskej ceste 8, čiže v sídle štátneho fondu rozvoja bývania na 2. poschodí a otvorené bude v bežných pracovných dňoch počas klasických štandardných otváracích hodín, myslím, že od 8. do 16. Treba sa nejako objednať, alebo môžem prísť, kedy chcem? Objednávať sa netreba, zase až taký nával nepredpokladáme, aj keď pracovníci klientského centra spracúvajú podnety aj telefonické, aj teda vybavujú call centrum, ale sú dvaja, čiže určite priamo, keď človek príde bez objednania, bude vybavený. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem. Ďakujeme aj vám a budeme sa na vás tešiť aj v našom novom klientskom centre. Dovidenia.